Čau ti ľudia, a vítam vás pri upútavke na server Chips Gaming. A môžeme ísť na to, pustíme si intro a ideme teda na to. OK. Takže pozrieme si server trošku. Ešte tu moc veci nemajú, ale ako už celkom dosť, určite majú ešte veľa plánov. Tu majú aj AFK zónu, dokonca to moc serverov nemá. Hej, tu není nič, shop. Čo to tu je, nevidím na to. Svadba, príroda, hotel, AFK, návody a doly. Toto AFK teda moc serverov nemá. Tak toto funguje. Jej, vodička. OK. Takže pravidla. Prvá. Zadná sprosta. Žiadna sprostá slova, nikto nesmie dělat reklamu, mesta môže zakladať pouze VIP nebo admin, 4 nehekuj. Ešte čo som nepovedal, je to český server, to už ste si asi všimli. Nestávaj mimo vyhrazeného miesta, a tým má vždy pravdu. Nežiadaj op, nespamuj, negrifuj, žiadne PvP mimo vyhrazenej zóny. Do PvPčka iba povolené veci. Dodržuj všetky pravidlá. Rešpektuj A-team. OK. Ešte je furt nábor, takže ešte potrebujú nejakých ľudí. Teraz je tu momentálne majiteľ, to je Pingvinek. No. OK, neskôr. No, tu si môžete pokupovať VIP, sa mi zdá. Hej, VIPčko. Tu máte nejaké to info. Nejaké tie blbosti, hej. Tu máte ten nábor. Tu sú skúšky na membera. To musíte takto jednotlivo prejsť. To musíte vedieť. Nebudem vám ukazovať, kto a ako to prejsť. Takže ideme spawn. Spawn. A proste klasický server. Až na to, že s ľuďmi sa tu akože dobre komunikuje, môžete si s nimi pokecať. Tu sú skúšky do A-teamu, to vás portne do miestnosti a tam vás proste vyskúšajú. Tu je zápis, to si vezmete takto ceduľku. Ale semka sa zapíšete, že čo chcete byť. Tu máte ceduľky, ja to tam teda vrátim. Tak ešte čo také. Tu sme teda skončili, helper, aktivita, skúšky, primutí, no, hej. Tu sú nejaké tie warpy a minihry, mesta, warp XDD, nie, počkať, XVOOD. No a proste všelijaké parkour, sumo, OK. Tu máte, že kto je kto. Tak teda založil to Pingvinek. Potom admini. Delfinek. No okej. No a ako hovorím, admin týmu tu je ešte celkom málo. Mohli by sme sa pozrieť na tie warpy. Warpy, kde sú tu. Nie, počkať. Kde sú tie warpy? Tu. Hej. Tak toto ma celkom zaujíma, že čo? Drevo? Tak tu som ešte ani nebol. Pekné.
Tak to by ma zaujímalo, čo to je. Si kokos. Tak ideme zase spávn. Okej. Okay. No, to som sa utopil. No však, ja vám to teraz asi moc nebudem ukazovať všetko, lebo ako, nechcem vám moc rušiť ako to napätie, že keď tu prídete, že čo tu všetko je. Sami si to musíte užiť. Takže, čau!